Po zisku majstrovského titulu s Kometou Brno sa na návštevu do Skalického zeleného domu ohlásil hokejista Tomáš Malec s manželkou Ivkou. S Malecovcami sa klienti ako vždy srdečne zvítali a potom im ukázali všetko nové, čo sa v zariadení od poslednej návštevy podarilo vyrobiť, opraviť, zrekonštruovať či vylepšiť. Potom si už všetci družne posedeli v altánku, kde si úlohu redaktorky vyskúšala Lívia. Jak sa máš, Tomi? Mám sa dobre, pretože som medzi vama a to vždycky je pozitívna energia a strašne sa rád, keďže sa môžu medzi vás dojít, tak sú šťastný. Jo. Prečo chodíš do zeleného domu? Jak som povedal už, že vás mám rád a cítim sa tu dobre, proste, tak rád sem chodím a pokecáme si, zasrandujeme a občas zahráme nejaký hokej, takže proto. Budeš hrať ešte za Kometu? Áno, ešte budem hrať za Kometu, ešte mám rok zmluv v Brne. Takže ešte rok a potom sa uvidí, co bude dál. V zácnej návšteve zaspievala jednu z piesní svojho repertoára Deniska. Tak odneška vím, jak zavíráš oči, když pusu ti dávam. Jak otáčíš hlavu, všechno už vím, to, co bych chtěl. Snad se mi zdáš, nebo nechápu nic, snad se mě blázen, co chtěl bych víc. Ty môj bánku, skladánko hezká, skouzenej chvíľu. Redaktorom sa na chvíľu stal i Tomáš. Máme tady najväčšieho hokejistu v Zeleném dome asi, s Martinem. Otázka je jasná, že komu fandíš v hokeji? Jakému mužstvu? Brne. Ešte bych dám sa Martina ešte otázku, že kto je lepší hokejista? Ty alebo Jožka? Tomáš! Co vyrábáš v Zeleném domě? V Zeleném domě jsem malovala také pohárky, je sranda, člověk se tam nasměje v Zeleném domě. Jsem vlastně viděl ty koberce, tam robíš krásné. Ještě máš nějaké záluby, co robíš? Robím aj deky. Ano, na postel. Malujem aj poháre a tak. Nejsko, co najradši robíš? Máš jakou zálobu najväčší tady v Zeleném domě? Najradšej vymalovávám, lebo mě robí problémy kreslit, ale najradšej vymalovávám obrázky. Na záver samozrejme nemohol chýbať hokejový zápas Jožka s Martinom proti Tomášovi. A skončil sa spravodlivou remízou.